Tak dobrý deň, volám sa Sarah Sudovská a pracujem ako psychológ v Neocentre. Čo ma priviedlo k tejto profesii? Tak na začiatku štúdia psychológie to bolo asi hlavne o tom, že som potrebovala nejakú výšku, že som vedela, že psychológia je zaujímavá a vlastne som nevedela, akou cestou sa reálne po škole vyberiem. No a zlomový bod prišiel niekedy vo 4. ročníku na vysokej škole, keď som absolvovala prvú prax v psychiatrickej nemocnici. Vtedy som videla, akou zmenou si tí pacienti dokážu prejsť pomocou psychoterapie. V podstate z úplnej beznádeje a bezmoci na začiatku liečby som videla po pár týždňoch, že tí ľudia zrazu majú silu a odhodlanie bojovať za seba s vedomím toho, že to svetlo na konci tunela naozaj existuje. No a vlastne v tom čase som si uvedomila aj to, že byť oporou a bezpečným miestom pre ľudí, ktorí hľadajú svoju cestu, ktorí strácajú pevnú zem pod nohami, že toto je niečo, čo by naozaj významne vedelo naplniť môj život. Klienti najčastejšie prichádzajú za mnou s tým, že často vedia pomenovať svoj problém, vedia, v čom ten život nefunguje, často si vedia pomenovať aj príčinu, z čoho to vlastne celé pramení. Avšak problém nastáva v tom, že napriek tomu, že majú náhľad na ten problém, tak to nevedia väčšinou zmeniť po tej praktickej rovine a väčšinou sa cyklia v zabehnutých vzorcoch. Myslím si, že pre vytvorenie bezpečného priestoru v psychoterapii je najdôležitejší čas. Napriek tomu, že sa často verbalizuje bezpečný priestor v psychoterapii, myslím si, že pre jeho vytvorenie je nevyhnutná opakovaná a postupná klientová skúsenosť s tým, že tá terapia je naozaj miesto, kde sa necíti byť hodnotený, kde môže byť sám sebou, bez toho, že by musel mať strach z kritiky. V rámci môjho terapeutického prístupu by som asi rada povedala, že vám neviem poskytnúť návod na život, ale rada vám poskytnem bezpečné miesto v Neocentre, kde môžeme spoločne skúmať to, ako si ten vlastný návod na život vytvoriť.